Ahojte priatelia, vítam vás dnes pri novom videu. Mám asi tak hodinku a pol na to, aby som išla do práce, tak som si povedala, že jedno video ešte stihnem, nakoľko cez víkend nebudem mať veľmi času natáčať, lebo aj líčim, aj máme nejaké iné plány. No a keďže je dnes deň blbec, ale že totál, pretože mi všetko padá, padli mi celé štetce na zem, som ich tu zbierala, prosím pekne, odletel mi nechet, budem musieť ísť na dorábku. A ešte som sa aj porezala, tak si hovorím, že čo ešte príde? Ako mávate aj vy také dni blbec? Neskutočné. Dnes som si pre vás prichystala video takú porovnávačku dvoch produktov. Nejde o klasickú porovnávačku, ako keď máte high-end a drogerkovú značku, ale ide porovnávanie produktov, ktoré sú relatívne veľmi podobné. Možno sa trošičku budú pod tónom odlišovať. A mám tu ešte nejaké také produkty, ktoré sme si dlhšie na mojom kanáli neukázali, ale v mojej zbierke sa nachádzajú, takže let's go! Ja som si naniesla SPF-ko, nebudem si dávať žiadny podklad, pretože som si dorobila teraz skincare. Budem používať make-up tento Shiseido Synchro Skin Self Refreshing Foundation v odtieni 260 kašmír. A ako obvykle, čo najradšej ja robím je, že si to trošičku zamiešam s týmto Soft Glam Fluid filtrom. Pretože tá lesklá pleťovka, alebo ten trend lesklej pleťovky sa na mňa absolútne nalepil. Kedysi som nebola nejak nadšená a vždy som si robila skôr matnejšiu pleť. Páčil sa mi ten finish matnej pleti. No ale postupom času, i napriek tomu, že moja pleť je už viacej štrukturovaná, viacej vrázčitá, tak sa mi veľmi páči taká lesklá, prirodzene vyzerajúca mladistvá, povedzme, že nie, pleť. Ja si tento make-up len zľahka zapracujem s húbkou. Toto je tá húbka od Glam Shop. Námet na toto video mi skrsol vďaka tomu, že som si pozerala, že sa mi veľmi náhodne nakopili produkty krémové, tekuté, teda bronzery, lícenky, či už aj rozjasňovače. Ale dnes budeme teda porovnávať lícenky a bronzery. No a hovorím si, mám toho veľa. Ešte plus aj nejakú novinku. Poďme si to čeknúť. Poďme sa pozrieť, ako sa to správa. Korektor mám Bare With Me od NYXu. Trojku vanilu. No a jedná sa teda o produkty, ako ste mohli podľa miniatúry vidieť zo značky SheGlam, zo stránky Shein a od značky Pharmacy. Ja som teda Pharmacy, dá sa povedať, chvíľu robila. No, bola som tam prihlásená jednou kočkou, ale potom už som nejako často neobjednávala. Badala som aj u Eriky tekutý bronzer, lícenku a rozjasňovač od Pharmacy. No, oni majú predtým tie krémové v tom styku a teraz prišli s novinkou krémových bronzerov, líceniek a rozjasňovačov v tubičke, respektíve teda tekutých. Takže som to cez jednu kočku zo starej Turej objednala a teším sa, že to teda môžem teraz s vami otestovať, buď vám to teda doporučiť, alebo neodporučiť. Pevne verím, že odporučiť. Na Erike tie produkty vyzerali fantasticky. Neboli nejak príliš úplne pigmentované, stačila tam fakt ďubka. Je to produkt, ktorý vám vydrží, si myslím, že veľmi, veľmi dlho. Poďme asi na ten starší produkt, ktorý mám, a to je SheGlam značka Sun Sculpt Liquid Contour v odtieni Golden Sun. Ja už ho mám trošku domiňaný, tak pevne verím, že tam ešte niečo z toho vyškrapkáme. A budeme to používať teda na túto stranu. Tento produkt stojí okolo 4,50, má tam viaceré odtiene. Naozaj bude musieť už, takže dá sa povedať, vypumpovať z toho zostatok. Dáme si to takto klasika na kraj čela, na lícnú kosť. Môžeme dať aj sem na bradu.
No a aj na nos. Rozpracujeme to. Ja som si spravila aj taký ťahák, aby som vám vedela povedať viac informácií, ale je pravda, že o tomto bronzeri alebo lícenke zo Shein som nenašla, koľko má objem, koľko obsahuje teda produktu. Super na tomto produkte zo Shiglemu, na tomto bronzeri je to, že nezaschne, čiže môžete si dať na čas, vôbec vám nezaschne na tvári, nemusíte to potom neviem koľko dlho rozpracovávať. Nádherne počká, nádherne sa blenduje, veľmi pekne sa dobre zapracováva. No. Je to rýchla robota, efektívna robota, hovorím, cena 4,45, 7 odtieňov. Tak ako majú neutrálne podtony, majú aj teplé, aj studené, je tam ten taký úplne studený, ja som si ho tuším ani nezobrala, ten taký šedivý, až by som povedala, ale príliš často s ním nekontúrujem, pretože tu sa bavíme teda viac menej o skôr bronzovaní. No a poďme na lícenku. Že ja mám jeden problém, mám dva odtiene, jeden je Love Cake a druhý je Devoted. Love Cake Devoted, môžete vidieť, tento je taký ružovkastý, tento je viacej taký oranžovo-ružovo-červený, povedzme, že. No, ale budem asi používať ten Devoted a tam naozaj stačí jedna malá ťupečka. Trošičku si dáme aj sem. Cute produkt. No, jedna ťupka, sledujte. To ma bude zaujímať, že keď naniesiem ten farmasy produkt, že koľko ho budem musieť naniesť, aby to spravilo takúto pigmentáciu. Čo hovoríte? Cena dokopy 9 eur necelých a robotka jak lusk. Fakt. Teším sa na tieto dva produkty. Ja som si schválne nebrala tekutý rozjasňovač. Nie, to hovorím vec úplne podľa môjho gusta. Ja už tie rozjasňovače používam velice, velice máličko. Je to teda Midnight Touch Liquid Blush Pinky Cloud odtieň. Majú len jeden odtieň, ale osobne si myslím, že určite budú pridávať tie odtiene. A toto je Midnight Touch Liquid Bronzer Drizzled Bronze odtieň, áno. Takže takáto krásna fancy tubička je to, lesklá, pekná. Veľmi podobne to vyzerá ako produkty od Charlotte Tilbury. Takže uvidíme, poďme na ten bronzer. Ja už ich mám trošku dlhšie doma a hovorím si, nepôjdem do toho, nevyskúšam. Schválne preto, aby ste mohli vidieť teda ten efekt, ako sa to zafarbí. Tuto je ten uzáver on-off, ja som úplne zabudla. Čiže my si to dáme na on. Teraz sa to tak trošku otvorilo, ako môžete vidieť. A ideme sa pozrieť na ten bronzer. OK. Možno som aj veľa vytlačila, čo myslíte? Ale odtieň vyzerá dobre. Aj si ho svočneme, mohli sme si tak porovnať však. Takže takto vyzerá ten bronzer od Farmacy. A poďme sa pozrieť ešte na ten zo Shinu. Budem musieť byť veľmi, veľmi opatrná s tým Farmacy. Rozmýšľam, že si to asi tuto takto naťupkám. A budem to rovno zapracovávať z ruky. Zavrieme si to. Kočky spomínali, že ten Charlotte Tilbury je v tom zlý, že sa zapatla komplet celý ten obal, že to máte veľmi také špinavé, čož teda nechceme mať v tých produktoch taký neporiadok, takže lepšie je to takto, že tam je takýto uzatvárateľný dzindzik. No a poďme na to. Dúfam, že som si toho nedala veľa. Ja si to možno ešte na čistejšie miesto opracujem. Idem ešte radšej s čistým štetcom. Hauko nám tu šteká. Susedovie Hauko nám tu šteká. Trošku pridáme. No, je to mierny rozdiel. Ako môžete vidieť, jemnúčko, toto je taký teplejší tón a toto by som povedala, že je viac taký neutrálny.
Ale takisto sa krásne rozmazáva. Naozaj jeho treba maličko. Pozrite, koľko som si dala, že si rozpracujem. Vôbec to nie je potreba, tam stačí. Naozaj jedna malá ťupička a je to dosť. Ako som spomínala, cena tohto produktu, alebo vôbec neviem, či som spomínala cenu tohto produktu, je 14,99. Dá sa vybaviť teda aj tá 23% zľava, kedy vás vyjde tento produkt 11,50. Ono je to trošku vyššia cena, áno, proti tomu Shiglemu. To nemáte podľa mňa šancu minúť za rok. Nemáte. A takisto si myslím, že tento produkt bude výborne slúžiť aj pleti so studeným potónom, aj teplým potónom. Nakoľko naozaj úplne vidno, že je neutrálny. Shiglem a Pharmacy. Pecka. Ale tu je samozrejme vidno, že... Ten môj prst, dobre. Tu je samozrejme vidno, že to mám nanesené plus aj s licenkou. Tak poďme na tú licenku Pinky Cloud. I keď ja všeobecne, ja som zamilovaná do bronzerov, absolútne, ešte viac ako do liceniek a ešte viac ako samozrejme do rozjasňovačov. Takže otváram, zase opäť otvoriť, zatvoriť. Pozrieme sa, ako nám satisfying vyjde ten produkt. Ó, ježiš, to je pekná farba, pekná. Idem hneď na pleť s tým, ja sa bojím. OK, rozmýšľam, že som si kľudne mohla dať aj ten rúžový zo Shiglemu. Mohla. A viete, čo my to skombinujeme? Ja s tým nemám problém. Pretože toto je také rúžovo... ten finish má taký rúžovejší trošičku. Krásny. Veľmi jemný. Veľmi krásne blenditeľný. Super. Dám si trošičku tuto. Mne by sa páčilo niečo viac do tak červeno-hneda. Ja už si moc tie rúžové teraz... No, rúžové. Milujem, ako viete, ak sledujete môj kanál, ja milujem také oranžovo-červené skurlícenky. Nie som až takým veľkým zastancom tých rúžových, ale toto je super. Toto je super. A hovorím, pekne zavrieš. A nič ti nepoleze. Stláčam a žiadny produkt nelezie von. Čiže super. Neviem, u niekoho som videla, že to mal zašpinené, ale ja si osobne myslím, že to urobil chybu v tom, že si to nezabral. Hodnotím tieto produkty excelentne. No ale keď si zoberieme ten rozbor jedného a druhého produktu aj z hľadiska cenového, z hľadiska veľkosti, neviem povedať teda, koľko má tento Shiglem, ale však to vieme vlastne zistiť tuto. Našla som. Takže ono to má 5,2 mililitra. To znamená, že je to kvázi polovička z tohto. To znamená, že keby sme to dali 4,45 alebo teda nech 4,50 krát 2 je 9 a v podstate dostávate skoro veľmi podobnú cenu, ešte stále je tohto produktu viacej, čiže ono sa to v podstate vyrovná. Áno, ono sa to v podstate vyrovná a za tých 11,50 máte dva tieto produkty, rovná sa tento jeden. Trošku to doladíme s púdrom. Mám pocit, že teda tento lip plumper, ktorý vám ukazujem, hádam snad v každom videu a používam ho ako základ naprieko taký balzam hydratačný, tak som videla, myslím, že aj v novej forme u Catrice, tento klikací. Dúfam, že sa nemýlim. Inak zabudla som vám ešte povedať, že Shiglem licenka má až 11 odtieňov oproti tomu bronzeru. Ten bronzer má 7 odtieňov, ja mám teda ten Sun Sculpt. Nie Sun Sculpt, trepem. Golden Sun, odtieň. Inak ten je všeobecne, tuším, najviac kupovaný. Som si všimla, že keď vydávam videá, baby sa líčia, tak väčšinou majú ten Golden Sun, odtieň. Zobrala som si tento už môj rozpadnutý Sun Glow Catrice bronzer. Viete teda, že ja bronzery milujem, snažím sa to ale postupne aj dopotrebovávať, aby sa mi to tu nejako nekopilo. Toto je odtieň 035 Universal Bronze.
Toto sú dobré bronzery, aj fakt majú krásny odtieň, len tam je problém proste s tým obalom. Ono sa to okamžite klasickým presúvaním, prekladaním rozpadáva. Tieto panty na tých produktoch jednoducho nevydržia dlho a toto vidím ako také mínus. No. Ja rozumiem, že produkt sám o sebe má byť hlavne kvalitný, ale ono bol by dobré aj ten obal, aby bol. Ale zase chápem, že je to nízko nákladová kozmetika a ak chceme dať proste za bronzer 4, 5, 6 eur, musíme rátať aj niekde, že bude nejaký menší problémik alebo menší mínus. Bože, táto moja dvojitá bradečka. Aj, bože, bože. Začali sme behať podľa aplikácie Just Run. Vám ju doporučujem, ak by ste chceli začať behať, tak je to taká aplikácia, ktorá vám vlastne vás učí, ako správne behať. Máte tam možnosť, ak ste už nejaký lepší bežec, máte možnosť 5 až 10 kilometrov sa učiť behať, ale my sme začali od piky, čiže 0 až 5. A v podstate ide o to, že striedate beh a chôdzu. 5 minút tam máte rozohriatie, čiže kráčate, potom minútu bežíte, minútu a pol kráčate. A takto začína najprv, myslím, že na nejakých 3 kilometroch, 3,5, postupne sa to zvyšuje. A čo vás to má naučiť je, že vlastne viete súvisle odbehnúť tých 5 kilometrov. Just Run aplikácia určite skúste, ak ste sa rozhodli, že chcete behávať, tak si myslím, že toto je výborná apka pre začiatočníkov. Idem na lícenku Top Face Bake Choice Pinky Zist. Ani vám ju neukazujem, lebo ak sledujete môj kanál, viete, že je Made in Rosipsa. Inak z tých odtieňov by som chcela aj viacej, lebo tam sú také krásne baby ako Sáša, Erika a ostatné majú tieto produkty. A keď som videla, aké nádherné odtiene sú tam ešte, tak ma to naozaj láka. Len neláka ma to, že oni ako sú podľa mňa veľmi ľahučko stláčené, tak tam stačí jeden zlý pohyb a absolútne sa vám to celé rozpadne. No a ešte vám chcem ukázať jeden produkt, ktorý mám z firmy alebo zo značky Farmacy. Ale na to si spravím najprv taký základ. Dúfam, že to pre vás nebude úplne nuda, pretože sa snažím spraviť opäť Hello Eye. Mám takú predstavu, ako tento produkt chcem použiť, ako ho chcem naniesť, tak pevne verím, že mi to aj vyjde pri dnešnom smolnom dni. Používam paletku Smoky od Profusion, berem si odtieň Grafit, ktorý je taký fialkovo našedlastý a ten si teda mienim dávať do vonkajšej časti a vnútornej časti kútika. A do stredu dáme tento produkt. Ja neviem, či je novinkou, ja neviem, či je to starinka vo firme Farmacy. Je to Long Last Creamy Eyeshadow v odtieni Go Green. Čož môže samozrejme nasvedčovať aj môj top, ktorý mám oblečený. A je to teda takýto kalíščok a v ňom sa nachádza krásny, zelený, takýto nádherný tieňik. Len si dorobím najskôr tieto okraje. No a poďme teraz na tento produkt. Ja vám keď tak dohľadám cenu, či sa ešte vlastne predáva. A je to teda Farmacy Long Last Creamy Eyeshadow a odtienie Go Green. Fúha, idem takto rovno do toho. Takže je to veľmi mekučké. Ide to krásne nabrať na ten štetec, ale rozpracujem si to asi trošku na ruke. Wow. To je krásny odtieň. Úplne mám teda šaty, oni sú trošku také, viac idú do petrolejova, ale sú zelené, len to tak na kamere vyzerá. No poďme to skúsiť, čo to spraví. Bože, teraz som si štetce umývala a zase sú zaprasené, ja tomu nerozumiem. To je furt. No a teda zoberem si takýto ceruskáč a budem to zapracovávať takto do strán. Naň dám nejaké glitre.
Imagic Pigments, sú to pigmenty, ktoré sú z AliExpressu, sú duochromatické, takže odrážajú strašne krásnu aj zelenú, aj takú načervenalú farbičku. Vyskúšame tie. Všeobecne mám rada značku Imagic. Viete, dobre, ak ma sledujete, že mám z tejto značky aj húbky na pleť a fakt som s nimi neskutočne spokojná. Teraz sa mi tu všetky tie glitre porozsýpajú. Niekde si ich nanesieme, asi na servítok. No, počkajte, ešte si to... Prejdeme to viečko, aby sa tam nerobili vrásky. Aby to bol rovný, čistý podklad. Dobre. Toto je, že dovi a dopo. Presne takto som si to predstavovala. Každopádne potrebujem viac krémových tieňov. A keďže som si všimla, že idú pomaličky do trendu krémové tiene, tak sa veľmi teším. Na mihalnice som si naniesla L'Oréalku Telescopic Lift, túto čiernu verziu. Ale ja neviem, ja mám zmiešané pocity stále z tejto špirály. Pokiaľ by som si úplne že ani nenatočila mihalnice, tak na nich ani žiadny efekt nevidím s touto špirálou. Toto je špirála na mihalnice, ktoré sú trošku vytočené, hustejšie, moje sú rovnejšie, sú redšie. Preto v podstate ten kartáčik, ktorý je taký fakt špeciálny, v mojom prípade nemá riadne čo obaliť. Áno, on je takýto placatý, z každej strany má maličké štetinky a on jednoducho tie moje jemné mihalnice nemá akým spôsobom, nemá možnosť ich obaliť a nerobí mi to taký efekt žiadaný, ako by som chcela, ako bola táto špirála prezentovaná a ako vlastne pôsobí a ukáže na úplne inom type mihalnic. Čiže sorry, ale bohužiaľ. No a ideme na tento produkt, ktorý mám prosím pekne od včera. Áno, a teraz ja mám až strach si ho naniesť na pery. Je to teda novinka na mojom kanáli. Transfer Proof, áno, Catrice Ultimate Stay Waterfresh Lip Tint odtieni 030 Never Let You Down. No, a toto je taká šleha, že dovi, dopo. Umývané, drhnuté, je to tint. Áno, čiže v podstate my ho môžeme potom aj zotrieť, tie pery ostanú absolútne natreté, držiak, penetrácia vyslovená. Toto je masaker. Poďme to skúsiť a len dúfam, že to neobtriem niekde inde, kde by som nechcela. Toto bude krásna farbička na jar a na leto. Dačo ide dole. Dobre, beriem čistú servítku. Vidíte, že na perách krásne ostal. Takže ideme urobiť ešte kiss proof. Nič. Nič. A trošku mi len proste, ako zatonoval mi tie pery hodne. Možno, že by na to bol pekný nejaký lesk. Idem ešte po lesk. Plampovací lesk, tento od Catrice Plump It Up Lip Booster. Odtieni... 0,90 Potentially Scandalous. Olala, ja pôjdem dnes vymaskovaná do práce. Včera som išla absolútne nenamalovaná a dnes takáto, jak
vyumelkovaná bábika. No čo hovoríte na dnešné líčenie? Je trošku divokejšie, je trošku výraznejšie. Určite by bolo vhodné aj na túto plesovú sezónu. Možno, že to aj na nejakých kočkách vyskúšam, pretože v sobotu líčim 3 kočky. Takže bude zábava veľká, budem besno čistiť štetce medzi jednotlivými holkami. No a toto je už všetko pre toto video. Čo vravíte na tie produkty? Čo vravíte na produkty Shiglam? Čo vravíte na produkty Farmasy? Ja si myslím, že sú dokonalé, sú perfektné. Jednoznačne ich môžem odporúčať. Cena po zľave je 11,50, čiže vás vyjdu na nejakých 23 eur a máte vystarané na absolútne celý rok. Je to krásna neutrálna farba, nádherná jemne ružovkastá lícenka. Páči sa mi to, budem to používať. Ukážeme si to určite častejšie. Priatelia, všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mi prosím vás like. Okomentujte, čo si myslíte o porovnávaní, o tejto porovnávačke, ako sa vám páčila jedna strana, druhá strana, určite mi dajte vedieť. No a ak ma ešte neodoberáte, tak vás poprosím, aby ste tak spravili, aby ste stlačili to tlačítko subscribe, odoberať a aj následne zvonček, pretože potom vám už neunikne žiadne moje video. Majte sa krásne a papá, vidíme sa na budúce.